A keď tam dáva rec, to čo znamená? To už natáča. Teraz zober batónik. Tak mi to potom vysvetlí. Doľava, no tam. Aj, prečo tak haukáš? Prečo tak haukáš? A ten tu, čo tu fučal, ten, čo pozadom išiel asi. Však to ten táto sporiť, či je Optima, čo? Hej, aha, ten. No tak, ja som sa, že dneska bude, že tu daj fučalo. No zavolaj ho. Karlo, sem poď. Počkaj, donesiem pišlo. Pomaly. Rozumel si? Pomaly. Nebuď šalený. Pomaly. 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 Nesvákaj ma si na zuba. Pomaly. Pomaly. Poď sem. Teraz ma Jože. Poď, teraz ma. Sadni. Takto na posledný. Zavri tie zuby stavenke. Kde tie zuby stavenke? Čo si to kameroval? Ale si sa vybehal.